Pre mňa ako ministra dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja to bolo už druhé fórum alebo stretnutie lídrov stavebného priemyslu na Slovensku. Považujem takýto otvorený a konštruktívny dialog za veľmi dôležitý. A nielen raz za čas, ale pravidelne a v takom sústredení sa na reálne témy a ich riešenia. Prvé fórum na konci minulého roku bolo viac o kríze. Toto je už viac o stabilizácii pomerov, ale aj o istých východiskách, ktoré by mohli priniesť nový rast, respektíve, čo už dnes mnohí potvrdzujú, priniesť udržateľný rozvoj. Rozvoj je viac ako rast, pretože obsahuje nielen to kvantitatívne, ale aj kvalitatívne, čo znamená, musíme stávať s ohľadom na verejné financie, musíme byť zodpovední voči dnešným a budúcim generáciám aj z hľadiska zdrojov, kvality, bezpečnosti. Mohol som predstaviť, pretože minulý týždeň sme sfinalizovali štvoročný program výstavby diaľnic a rýchlostných ciest, ktorý je veľmi dôležitým nástrojom pre verejné investície a pre rozvoj dopravy. Je to kombinácia ambícií a realizmu v tom, že chceme postaviť zhruba 130 km nových úsekov a zahájiť výstavbu ďalších zhruba 250 km. Na jeseň pripravujeme poprvýkrát rozsiahly program, ktorý sa týka ciest prvej triedy, ich rekonštrukcie a aj nové výstavby. Podobne sú a budú pokračovať projekty pri modernizácii železničných tráti, tak aby sa na Slovensku jazdilo na železniciach viac, rýchlejšie a modernejšie. Pripomenul som aj témy, ktoré súvisia napríklad s novou výstavbou na Bratislavskom letisku a s ďalšími oblastiami, kde aj Štátny fond rozvoja bývania investuje verejné zdroje do podpory bytovej výstavby. Stavebníctvo na Slovensku má pred sebou veľkú výzvu, nie len nový rast a rozvoj, ale aj napríklad energetickú úspornosť, oveľa prísnejšie európske a slovenské kritériá pre projektovanie a prevádzkovanie našich budov alebo líniových stavieb. Myslím, že je to aj potrebné a že kapitáni priemyslu tomu na jednej strane rozumejú a na druhej sa hlásia k dialogu a k spolupráci s ministerstvom a so štátnymi inštitúciami. Slovensko čaká veľa legislatívnych nových krokov, napríklad nový stavebný zákon, nový cestný zákon, ktoré môžu priniesť lepšie podmienky pre podnikanie v oblasti stavebníctva.